Vážení športoví priatelia, dovolte mi, až som pristúpil k vyhodnoteniu 20. ročníka slovenskej koridy. Začneme kategóriou Nordic Walking ženy. Na 3. mieste Božena Šuleková, časom 26.11.3. Na mieste druhom Viera Tajgertová, športový Nordic Walking Zvolen. A víťazkou sa stáva Jana Nedbalová, Nordic Walking Club Lučenec, časom 25.33.8. Kontinentál Šport Klub Zvolen, časom 23.03.3. Druhé miesto, Jan Puchy, Nordic Walking Banská Bystrica, časom 21.33.1. A víťazom sa stal Jaroslav Kubáni, Krtišský Walker bežci, Veľký Krtiš, časom 21.07. Hlavného boju, a to ženy, kategória nad 50 rokov. Tretie miesto, Danica Pakospilná, Running Team z Lujev, časom 43.27.4. Na mieste druhom Janka Potančoková, atletikánska Štiaľnica, časom 35.35.1. A víťazkou sa stáva najrychlejšia žena dnešného podujatia, Ivetka Curáková, Svetelko nádeje, časom 31.12.6. Takže ešte foto. Ďalšou kategóriou ženskou bola kategória po 49 rokov. Na 3. mieste sa umiestnila
Jana Vojačiková, Maratón Banská Bystrica tým. A čo mám robiť? Časom 38.31, co je 5. Môžem si toto kľudne si tam povedať. Budem fotiť len tak. Na druhom mieste Jana Kucejová, Peška, Detva Pojube, časom 35,03, 6. A víťazkou zostáva Gabriela Poliaková, Banská Štiavnica, časom 34,44, 7. Počkaj, Peťo, počkaj. Čo? Čo si tam prlí? Takže, foto. Takto, ako je. Ďakujem. Kategória ženy o 39 rokov. Na treťom mieste Katarína Babiarová, pregurujem k tým. Časom 34.18,0. Na druhom mieste Veronika Izraelová, zdravie v pohybe Lučati, časom 33.53,3. A víťazkou sa stáva Katarína Hrašková, zvolnársky running team, 33.52,5. Muži na 60 rokov, tretie miesto, Bohuslav Menicherčík, Banská Štiavnica, časom 36.44,3. Na druhom mieste Milan Ivan, EŠKP Žilina, časom 34.45,7. A víťazom sa stal Milan Valecka, Akadari sa zvolen, časom 34.17,3. Ďalšia kategória, muži 50 až 59 roční. Tretie miesto, Miroslav Ťapušík, Rastočno. Časom 32.07,4. Na mieste druhom, Jan Svara, Svetelko nádej, Banská Bystrica. Časom 31.13,9. A víťazom sa stáva v tejto kategórii Richard Žušovský, Banská Štiavnica, časom 30,53,7. Ďakujem.
víťazom tejto kategórie Jan Kuberka, Eškárovo Hradsku na Pohne, časom 29:59,9. Na poslednej kategórii je hlavná kategória mužov do 39 rokov. Tretie miesto Matej Halvík, Weber Runners Fair, časom 28:44,1. Druhé miesto Matúš Vozár, bez klubovej príslušnosti, časom 28:32,4. A víťazom 20. ročníka z Volenskej korundy v hlavnej kategórii sa stáva Miroslav Hraško, Zolná s Kirunitem, 27:19,1. Takže toto je ešte posledná kategória. Vážení športoví priatelia, dovolte, aby som sa vám poďakoval za účasť na 20. jubilovom ročníku z Volenskej koridy a pozval vás už na ďalší ročník v roku 2025. Teraz bude nasledovať tombola, odovzdávam svoj